že či tieto pece náhodou nezhoria alebo niečo, nespôsobia nejaký požiar alebo niečo. Hej, tak ja hovorím, že v tých našich peciach je 19 vecí monitorovaných kvôli bezpečnosti, takže zákazník sa absolútne nemusí báť toho, že ona zakúri, keď není doma, alebo v noci o 2:00, o 2:30, keď spí, hej, lebo akákoľvek chybička, ktorá by mohla nejakým spôsobom ublížiť tomu domu alebo tomu inštalačnému priestoru, vypína automaticky pec. Či to je, ja neviem, málo vzduchu, alebo komín zapchatý, alebo netesnenie, hej, že by nejaké COčko do priestoru mohlo ísť proste. Pelety, pokiaľ by došli zásobníku, že zabudne človek doplniť. Alebo pokiaľ nepoužíva dobre kvalitné pelety, že mu nezapáli tá piecka, to sú všetko v našom softvéri veci, ktoré vypínajú tú pec z hľadiska bezpečnosti.